Dobrý deň, vážení pedagógovia. Volám sa Dušan Baranec, som manažerom projektu Visual Reading od roku 2011 a zároveň som aj autorom edukačnej pomocky s názvom Interaktívny šlabikár. Táto pomocka mierí na vašu školu a toto video prosím berte ako sprievodný list alebo novú formu sprievodného listu k tejto pomocke. Pevne verím, že sa vám so šlabikárom bude pracovať dobre. Budem sa tešiť, ak mi dáte spätnú väzbu, prípadne návrhy na vylepšenia, kľudne mi napíšte alebo zavolajte. Pokiaľ bude z vašej strany nejaká požiadavka na školenie, viem prísť na vašu školu, školenie zrealizovať. A teraz sa už poďme pozrieť na váš interaktívny šlabikár. Vaša verzia interaktívneho šlabikára pozostáva z dvoch šanonov, z fialového a z oranžového. Fialový šanon obsahuje moduly Slovenská abeceda, zvieratá, hmyz, generalizácia. Oranžový šanon obsahuje farby a tvary, otvorené slabiky, slovesa, prídavné mená a potraviny a jedlá. Testovacie karty ku každému modulu nájdete v zadnej časti fialového šanonu. Za testovacími kartami nájdete metodický manuál a na záver metodického manuálu nájdete QR kódy, pomocou ktorých viete otvoriť priamo video, návod alebo textový popis ku konkrétnemu modulu. Zapojenie interaktívneho šlabikára prebieha týmto spôsobom. Spustite Visual Reading, kliknite na túto ikonu. Vyberte si režim Zobraziť a prečítať a pripojte čítačku. Táto ikona sa zmenila z červenej na zelenú a to je symbol toho, že všetko je pripravené. A keď máte takto interaktívny šlabikár zapojený, stačí už len priložiť kartu. Konkrétne mám kartu z modulu Jednoslabičné slova. Les. Toto je testovacia karta. Po jej priložení sa zobrazí za každým iné slovo z modulu Jednoslabičné slova. 3. Myš. A ako posledné vám ukážem posilňujúci náramok, ktorý sa prikladá takto.